Je tu ďalší diel série Programujeme s Jettym, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozvieme, ako počítač číta JavaScript a dozvieme sa konečne aj prečo v tejto kapitole dávam na úvod vždy súboj Maria s Bowserom. Dajme sa teda do práce. V kapitole lokálne premenné vo viacerých frameoch nás čaká level 2. Vytvárame tu celkovo 6 premenných. Hodnotou každej tej premennej je referencia na funkciu. Takže najskôr vytvárame funkciu na riadku 1. Vytvárame si premennú poraz Bowsera, to je ten Mario Super, hodnotou je referencia na tú funkciu. Riadok 4, ďalšia funkcia, tu priradíme do premennej získaj ryb, hodnotou bude referencia na túto funkciu. Riadok 7, funkcia, a tú funkciu, referenciu na ňu priradíme do premennej získaj čižmy, 7 milové čižmy, získaj topánky, referencia na túto funkciu, funkcia je aj na riadku 10, tú funkciu priradíme do premennej opusti dom, opusti dvere. Referencia na túto a ešte dve funkcie, choď na zámok, do tej premennej priradíme funkciu, ktorá začína na riadku 13, premenná choď na zámok, hodnotou je referencia na túto funkciu a ešte zachráň princeznú. Tá funkcia začína na riadku 18. Vytvoríme si premennú zachráni princeznu. A hodnotou tejto premennej bude referencia na túto funkciu. Na riadku 24 by sme chceli vytvoriť ďalšiu premennú, ale nevieme jej hodnotu. Hodnotu získame až zavolaním tejto funkcie, tá funkcia nám tú hodnotu vráti. Keď voláme funkciu, musíme si návratovú adresu, návratový riadok uložiť do zásobníka volaní. Trocha oddialím stránku, aby sa mi to zmenšilo a zmestilo na obrazovku. Takže do zásobníka vložíme 24. Na tento riadok sa chcem vrátiť. Keď volám funkciu, vytváram frame. Nie je tu žiadny argument. Funkcia nemá žiadny parameter. Idem do tela funkcie. Na riadku 19 by som chcel deklarovať premennú x. Neviem však hodnotu, ktorú by som tam priradil. Musím najskôr zavolať funkciu. Keď volám funkciu, pamätám na zadné vrátka. Do zásobníka volaní vložím 19. Volal som funkciu, takže vytváram frame. Teda tento raz tu mám argument 4 a parameter i. Takže premenná i, hodnotou bude argument 4. Na riadku 14 chcem deklarovať premennú a, musím však najskôr získať jej hodnotu, takže opäť volám funkciu, takže musím si uložiť do zásobníka volaní návratovú adresu, návratový riadok 14. Keď volám funkciu, musím vytvoriť frame, opäť tu nie je žiadny argument, ale táto funkcia nám už hneď v svojom tele niečo vracia.
vracia nám desiatku. Takže tento frame už nebudem potrebovať, zničím ho a tú desiatku idem vrátiť na 14. 14 vyberiem zo zásobníka volaný, takže na 14 chcem dať desiatku. Takže môžem už vytvoriť tú premennú A a vložím do nej desiatku. Prechádzam na riadok 15. Opäť chcem deklarovať premennú, opäť neviem jej hodnotu. Musím zavolať najskôr túto funkciu. Keď volám funkciu navratovú adresu, navratový riadok volám, nevolám, ale dávam do zásobníka, chcem sa vrátiť na riadok 15. Volám funkciu opusti dom s argumentom i plus 1, i je 4, takže argument je 5. Argument je 5. Navratú adresu mám, ale som si ešte nevytvoril nový frame, na to nesmiem zabudnúť. Takže s argumentom 5 to volám. Opusti dvere, táto funkcia vracia hodnotu A plus 4, ale najskôr si musím tu dať premennú A, to je ten parameter, a volal som ju s 5. Takže tá funkcia nám vráti A plus 4, A je 5, 5 plus 4 je 9. Výsledok mám, frame môžem zničiť. Mám výsledok 9, to si treba zapamätať. Tu 9 chcem vrátiť na riadok 15. 15 vyberám zo zásobníka volaní. 15 je tento riadok, takže premennú B už môžem deklarovať. A dostal som späť hodnotu 9. Dostávam sa na riadok 16, chcem vrátiť hodnotu A plus B, 10 plus 9, 19. Toto už nebudem potrebovať, ničím frame, vraciam 19. A tú 19 idem vrátiť na riadok 19, 19 teda vyberiem zo zásobníka volaní. Na 19 vraciam 19. Takže môžem vytvoriť premennú X. Ak som si to dobre zapamätal, tak tu bude 19. Dobre. Chcem deklarovať premennú I na riadku 20. Neviem hodnotu. Hodnotu zistím, až keď zavolám funkciu daj hríbik. Musím si uložiť do zásobníka návratovú hodnotu, návratový riadok, to je 20. Chcem sa vrátiť na 20. Volám funkciu, musím si vytvoriť zásobník. Nie zásobník, ale frame. Zásobník sa používa iba ako na ukladanie riadkov funkcií, kam sa chcem vrátiť. Takže vytvoril som si frame, volal som funkciu daj hríbik. Táto funkcia našťastie hneď vracia desiatkou, takže ten frame môžem aj zničiť, takže vracia desiatku. Tu desiatku idem vrátiť na riadok 20. 20 vyberiem zo zásobníka volaní. Na 20 deklarujem premennú I a vrátil som desiatku. Teda nie ja, tá funkcia vrátila desiatku. Môžem ísť na riadok 21, situácia sa opakuje. Chcem vytvoriť premennú Z, ale neviem jej hodnotu. Volám funkciu poraz Bowsera. Chcem sa vrátiť na riadok 21. 21 vložím do zásobníka volaní. Volám funkciu, takže musím vytvoriť frame. Žiadny argument, žiadny parameter. Tá funkcia hneď by chcela vrátiť výsledok, ale nevie ho. Volá ďalšiu funkciu. Daj hríb. Takže voláme funkciu, musíme si dať do zásobníka navratový riadok.
je riadok číslo 2. Voláme funkciu, musíme vytvoriť frame. Takže volali sme funkciu dieHrib a tá funkcia dieHrib nám hneď vráti 10. To znamená, frame môžeme zničiť, pamätáme si 10 a 10 vraciame na riadok 2. Takže dvojku vyberáme zo zásobníka volaný. Sme na riadku 2, vraciame 10. To znamená, frame nebudeme potrebovať. Ničíme frame, vraciame 10 na riadok 21. 21 teda vyberáme do zásobníka volaní. Sme na riadku 21, už môžeme teda deklarovať tú premennú z. A hodnotou je 10. 10. Sa blížime ku koncu. Riadok 22, vrátime x plus y plus z. 19 plus 10 plus 10, to je spolu 39. Máme návratovú hodnotu, frame nepotrebujeme, ničíme frame, 39. 39 chceme vrátiť na riadok 24, 24 vyberáme z zásobníka volaní, sme na riadku 24, môžeme už deklarovať premennú Mario a hodnotou bude číslo 39. Dúfam, že si spolu so mňou môžete povedať vakata. Pochopil som. Majte sa.